Jejka zbierka uvádza zbierku vyučovania a kázní doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum viery. Milí bratia a sestry, v rámci série Biblické slova dnes budeme spolu preberať Božie posvetné meno JHWH, ktoré sa vyslovuje zrejme Jahve. To by som rád, by sme sa presvedčili, no ale jedna z tradičných výslovností je aj Jehova a chceme si pozrieť, že ako k takejto výslovnosti došlo. Ak niekto z vás má záujem presvedčiť sa, ako to funguje v hebrejčine, tak prosím, zastavte teraz nahrávku a vezmite si papier, najlepšie liňajkovaný, a nejakú ceruzku alebo pero, lebo budeme aj písať. Samozrejme, ak to niekoho až tak nezaujíma, tak môže tento výklad vynechať. A tí, ktorí majú základy hebrejčiny, tak samozrejme toto nebudú potrebovať. Začneme príkazom, alebo teda z desatoro, zákazom výslovnosti, alebo bratia mena Božieho nadarmo. Tak prosím, prečítajme Exodus 27. verš. Nevyslovíš meno Hospodina svojho Boha nadarmo, lebo Hospodin nenechá bez trestu toho, kto nadarmo vysloví meno Hospodina svojho Boha. Tak vidíte, že tu máme slovo Hospodin, čo je tradičné nahradzovanie mena JHWH, teda toho, čo nazývame aj tetragramaton alebo štvorpísmeno z gréčtiny, posvetného mena Jahve. A zo staroslovenčiny sme prevzali slovo Hospodin, čo je pán. Je to tradícia, ktorá pochádza zo židovstva, kde JHWH nahradzovali slovom Adonaj, tiež pán. A Angličania napríklad nahradzajú slovom the Lord, tiež pán. Takže Hospodin, kde máme v našich prekladoch, povedzme ekumenickom alebo roháčkovom, Hospodin, tak tam je v origináli Jahve, JHWH. A katolícky preklad používa vulgátu, kde je slovo tiež nahradené slovom pán. Tak poďme teraz na Exodus 6.3. Zjavil som sa Abrahamovi, Izákovi a Jakobovi ako všemohúci Boh. Svoje meno Hospodin som im však nedal poznať. Tak tu vidíme, že Božie meno, Hospodin, Jahve, je meno, ktoré je špeciálne spojené so zjavením Boha zmluvy s Izraelom, a teda je to Boh, ktorý je verný Boh, ktorý je Bohom Izraela, zjavený cez Mojžiša, samozrejme Abraham a Izák. Vieme, že používali meno Jahve, ale poznať meno v hebrejčine je oveľa hlbší význam, ako len vedieť ho vysloviť. Znamená to hlboko prežiť a rozumieť tomu, čo znamená. Práve tomuto by sme sa dnes chceli venovať. Prosím, prečítajme teraz žalm, 5. žalm, 12. verš. V anglickom texte je to 11. verš. 5. žalm, 12. verš. Nech sa radujú všetci, čo sa k tebe utiekajú, a nech naveky plesajú. Ochraňuj ich a nech jasajú v tebe tí, čo milujú tvoje meno. A to je postoj, ktorý by som chcel, aby sme dnes, zvlášť teraz, v tejto chvíli, keď sa chceme venovať tomuto menu, zaujali, že milujeme Božie meno. Samozrejme, že Božie meno v hebrejskej Biblii a v hebrejskom myslení znamená identitu, takže milovať Božie meno znamená milovať Boha cez jeho vlastnosti. Ale zároveň to meno je vždy aj spôsob, ktorým ho oslovujeme. Teda je to aj to, čo my nazývame menom v zmysle nejakého označenia niečoho alebo niekoho. Takže to
označenie, to pomenovanie, ktoré Bohu dávame, máme milovať. A keďže je tu istá neistota o tom, či to je Jehova alebo Jahve alebo tak ďalej, tak by som rád, aby sme s láskou rozmýšľali o tom, aby sme Bohu čo najbližšie dali meno, aké si on sám dal, ako sme videli v tom, čo povedal Mojžišovi, že sa zjavil týmto menom. Teda je to meno, ktoré si on želá, a asi by nebolo láskavé ani rozumné mu ho nejako komoriť. Takže samozrejme veríme, že Boh je inteligentná bytosť, a keď s dobrým úmyslom niečo komolíme a on jasne vidí do našej mysle a do nášho srdca, že nevieme lepšie, tak môžeme spoliehať na to, že nie je urážlivý a nebude sa hnevať za to, čo nemôžeme vedieť. Ale ak z dobrých dôvodov môžeme vedieť, že ako sa to vyslovuje, ako o tom máme rozmýšľať, tak z lásky k tomu menu by sme asi mali si dať záležať na tom, že budeme ho vyslovovať v našom jazyku čo najbližšie tomu, ako si to on želá a ako to môžeme vedieť. Teda ešte raz, Boh je inteligentný a o tom možno ani je triviálne hovoriť, ale samozrejme, že niekedy to treba zdôrazniť, lebo sú ľudia, ktorí nám chcú povedať, že ak Boha neoslovíme nejakým presným názvom, takže snáď na to neodpovie. Boh sa díva k srdcu a vie pochopiť, keď niečo nerozumieme alebo nevieme. Takže poďme k tomu menu Jahve. Toto meno je spojené alebo odvodené od slova byť v hebrejčine, a Boh sa predstavil príbuzným menom k tomuto Jahve v 2. Mojžišovej v 3. kapitole 14. a 15. verš, čo je slávny a veľmi známy text, kde Boh hovorí s Mojžišom z toho horiaceho kra. Boh povedal Mojžišovi: ja som, ktorý som. A dodal: Izraelitom povieš, ja som ma poslal k vám. Boh ešte povedal Mojžišovi: Izraelitom povedz toto: poslal ma k vám Hospodin, Boh vašich otcov, Boh Abrahama, Boh Izáka a Boh Jakoba. Toto je moje meno na veky, ktorým si ma budú pripomínať a vzývať z pokolenia na pokolenie. Dobre, ďakujem. Tak tu vidíme, že Božie meno, keď sa ho Mojžiš na to pýtal, že teda aké má meno, tak je spojené s jeho bytím ako Boha. Naše bytie je odvodené, ale jeho bytie je neodvodené od ničoho. On hovorí: som, kto ja som. Teda to v hebrejčine znie ehje, asher ehje. A tam cítite, alebo počujete to h, je h, tak ako máme v tom Jahve h, v, h. K tomu ešte prídeme, pretože tam je zmena j na v. A tam potrebujeme si to nejako laicky vysvetliť, aby sme rozumeli, že ako to funguje. Ale aj v tomto texte, ako ste počuli v preklade, je Hospodin. Znovu to Hospodin je v originále JHVH, Jahve. Tento Boh JHVH je teda, ako som už povedal, Bohom milosti, Bohom zmluvy, Boh, ktorý sa zjavil starej zmluve alebo hebrejskej Biblii najvyšším spôsobom ako Jahve, a potom v novej zmluve Ježiš nás vedie k tomu, Syn Boží Ježiš nás vedie k tomu, aby sme ho oslovovali ako Otec. Takže to sú tiež v istom zmysle príbuzné oslovenia, ale to teraz nebudeme riešiť. Rád by som teraz sa venoval teda tej akejsi dlhšej, alebo tomu, čo nám zaberie asi najviac času, a to je pokus ukázať, prečo sú rôzne čítania a kde vlastne vzniká problém. Takže s výslovnosťou posvetného mena sú spojené dejiny hebrejského jazyka, a ten prvý problém, ktorý tu nastal, bol, že keď Židia boli odsťahovaní do
Babylona, do babylonského zajatia začiatkom 6. storočia pred Kristom a vrátili sa niekedy koncom toho 6. storočia, tak do veľkej miery ľudový jazyk alebo bežný jazyk prestal byť hebrejčina, ale začali hovoriť aramejčinou. Táto aramejčina bola síce príbuzným jazykom hebrejčine, ale nie je to úplne totožný jazyk. Takže keď čítame v poexilnej literatúre, ako napríklad Nehemiáš 8. kapitola, 7. a 8. verš, tak tam v tom 8. verši sa dočítame, že ľudia, ktorí počúvali čítanie Tóry, teda 5 kníh Mojžišových, tak to potrebovali mať vyložené. Tak tam je niekoľko mien, snáď môžeme všetky prečítať, 7. a 8. verš 8. kapitole Nehemiáša. Ješua, Bani, Šerebia, Jamin, Akhub, Šavetaj, Hodia, Maaseja, Kelita, Azaria, Jozabát, Chanan, Pelája a Leviti vysvetľovali ľudu zákon. Ľud stál na svojom mieste. Čítali z knihy Božího zákona, odsek za odsekom a vysvetľovali zmysel, aby ľudia chápali, čo sa čítalo. Tak tu sa rozumie, že už išlo o preklad, pretože Ezdráš ako učiteľ a taký vodca a Nehemiáš, ale hlavne Ezdráš, tradícia hovorí, že zabezpečil prepísanie celého zákona vtedy existujúceho do iného písma, toho aramejského písma, a tým vlastne vznikal kánon, to čo dnes máme ako kánon hebrejskej Biblie. Dôležité je, že tu vidíme, že Židia už nerozumeli riadne hebrejčine a hebrejčina sa postupne stávala jazykom rabínov alebo posvetným jazykom, a s týmto súvisí aj vyslovovanie mena, posvetného mena Jahve. Dočítal som sa, toto je možno diskutabilné, ale ja to tu poviem, dve miesta vraj viedli k tomu, že Židia zakázali alebo teda sa zdržali výslovnosti mena Jahve, posvetného mena, a to je spojenie 3. Mojžišovej 24.16. Prečítajme. Každý, kto by zlorečil Hospodinovmu menu, musí zomrieť. Celá pospolitosť ho ukameňuje. A tak cudzinec, ako aj domorodec, budú usmrtení, keď budú zlorečiť menu Hospodina. Áno, tak tu je o zlorečení Jahveho, teda toho mena. Samozrejme, že zlorečenie a bratnie nadarmo je nie celkom to isté, ale ako vidíme, to radikálny výklad mohol k tomu viesť. No a Exodus, alebo teda 2. Mojžišova 3.15. Boh ešte povedal Mojžišovi, Izraelitom povedz toto. Poslal ma k vám Hospodin, Boh vašich otcov, Boh Abraháma, Boh Izáka, Boh Jakoba. Toto je moje meno na veky, ktorým si ma budú pripomínať a vzývať z pokolenia na pokolenie. No a tu došlo k zaujímavému javu, ktorý možno o chvíľu lepšie pochopíme, keď si uvedomíme, že hebrejčina v pôvodine nepísala samohlásky. A to, ten výrok, ktorý čítame ku koncu toho 15. verša, toto je moje meno na veky, tak údajne nečítali na veky, l-o-lám, ale na ukrytie, l-a-lém. Takže máme tie isté spoluhlásky. Teraz vám ich môžem vymenovať. Ajin, lamed, mem, ak niekto má základ hebrejčiny. Ale máme inú vokalizáciu. Tam máme o-a, o-lám, a v tom druhom máme a-e, a-lém. Takže to nemusíme ďalej do toho ísť, ale evidentne ide o iný výklad tohto slova, iné čítanie, čo je známy problém hebrejský, že niektoré slova nevieme, ako ich máme hláskovať, pretože to hláskovanie alebo vokalizácia, teda dodanie samohlások, bolo značne neskoršie a my to, čo máme dnes ako základný text, je text, ktorý je hláskovaný masorétmi, ale masoréti
uzatvorili, teda pracovali medzi 6. až 10. storočím po Kristu, teda prakticky 1000 rokov po Ezdrášovi. A samozrejme, Biblia sa čítala a nejaké hláskovanie existovalo už aj predtým, ale ten uzavretý text, ktorý my máme, ako povedzme Leningradský kódex, tak ten pochádza od Masoretov a to presvedčenie, ktoré protestanti a evangelikáli majú, je, že tá vokalizácia, teda pridanie samohlások, nie je inšpirované a teda môžeme ho aj kritizovať. Aj v tomto prípade si myslíme, že teda inšpirovaný výklad, alebo inšpirovaný výklad, ale text znamená, že je to moje meno na veky a nie moje meno na ukrytie, hej, ktoré sa má skryť. To je hláskovanie, ktoré netvrdím, že dali Masoréti, ale je to jeden z možných výkladov, teda, alebo čítania, nie výkladov, ale skôr čítania. Tak teraz poďme k tým základom nejakého hebrejského písania, ktoré je nevyhnutné pochopiť pre čítanie. Doteraz sú nejaké otázky? Áno, mám jednu otázku práve teraz tohto Exodus 3.15, keď si vysvetľoval tú rôznu vokalizáciu toho slova na veky. Čo z tohto teda vyplýva pre výslovnosť Božieho mena? Áno, výborne. Tak v spojení s tým, s tou 3. Mojžišovou 24.16, kde je zákaz zlorečiť a s tým, že sa to má ukryť, tak z toho odvodili akýsi zákaz výslovnosti. No, teda má sa to skryť a nesmie sa to vyslovovať. Čiže namiesto na veky si chápali, že skryť. Že to meno sa má skryť. Aha, ďakujem. Ale to je nie bežný výklad, to je jeden z možno nejakej tradície. Toto tak ďaleko neviem, že do akej miery sa toto rozšírilo. Je fakt, že Židia postupne prestávali vyslovovať meno Jahve. A niekde som sa dočítal, že to už začalo v 3. storočí pred Kristom, inde, že až v 3. po Kristu. Asi to bolo postupné, pretože niektorí grécki teológovia a písatelia, to si ešte povieme, zapisujú grécky, ako to znelo. Tak ale teraz poďme k tomu, a to by som rád, keby ste teraz použili papier a pero, ak teda chcete viac, aby sme si to ukázali, ako to funguje a ako vzniklo, povedzme, to výslovnosť Jehova, hej, ktorá žiaľ v angličtine sa zakomponovala do mnohých piesní a básní a tak ďalej. A teda prekladu King James. U nás našťastie to tak nie je zabetonované, ale vzniklo to takto teda. Hebrejská, treba povedať teda na začiatok, hebrejská abeceda alebo alefbet sa skladala jedine zo spoluhlások. No, takže teraz si napíšme, že spoluhlásky budeme písať veľkými písmenami. B, C, D a tak ďalej. Nebudeme samozrejme všetky používať, ale pre tento výklad chcem, aby sme spoluhlásky písali veľkými písmenami a samohlásky malými. Tu treba dodať, a to je známy problém hebrejskej gramatiky a vôbec písania, že všetko má nejaké výnimky, tak áno, písali sa len spoluhlásky, pretože semické jazyky, viete si samohlásky domyslieť, keď viete dobre jazyk, ale v niektorých prípadoch sa to nedalo domyslieť a mohli vzniknúť omily, a preto už v tom teda v tom spoluhláskovom texte, kde boli len spoluhlásky, boli niektoré spoluhlásky ako vo funkcii samohlások. Takže je to pravda, že sa píšu len spoluhlásky, ale keď viete, ako to funguje, tak viete, kde tá spoluhláska zastupuje samohlásku. Takže napíšme si, že A, samohláska A, niekedy bola zastúpená písmenom H, hebrejský H, ale nebudeme používať hebrejské názvoslovie, teda A je Háčko, alebo Alef,
A prosím, Alef budeme písať ako malý krúžok v hornej časti riadka otvorený doľava. Takže akési C-čko otvorené doľava. Normálne C je otvorené doprava, ale tu ho budeme otvárať doľava. Takže A-čko mohlo byť H alebo Alef. E-čko sa niekedy označovalo ako J a niekedy ako H. I-čko sa označovalo ako J, teda aj E, aj I mohlo byť J. Očko a účko sa označovalo písmenom V. Hej, takže tieto písmená, teda spoluhlásky H, Alef, to Cčko otvorené doľava, J a V mohli zastupovať samohlásky. A práve v tom mene Jahve k tomuto dochádza, že jedna z tých spoluhlások v skutočnosti je samohláska. Hej. Podľa tohto výkladu. Samozrejme, toto je diskutabilné. Ja vám hovorím jeden výklad, ktorý mne sa zdá najspoľahlivejší a je aj mnohými prijatý, teda nie je to môj výmysel. Keďže teda text bol posvetný a bol písaný jedine spoluhláskami, s tým, že niekde boli samohlásky, ale teda základ je, sú spoluhlásky, keďže sa strácala znalosť hebrejčiny a bolo treba teda zachovať správne čítanie, tak vznikali rôzne spôsoby, ako dopísať do textu, ktorý sa nesmie prepísať samohlásky. A tých systémov je viac, ale ten, ktorý sa zachoval u masorétov, je tzv. Masorécky systém a my ho máme v tom, čo som hovoril, napríklad v Leningradskom kódexe. A ten dopísal teda samohlásky pod text, do textu a nad text. Pre nás je dôležité to, čo sa písalo pod riadok a nad riadok, teda pod písmená a nad písmená. Takže keby sme napríklad chceli moje meno zapísať týmto spôsobom, tak ja sa volám Hannes, tak by ste zapísali HNS, alebo si svoje meno napíšte, alebo moje teraz do riadka. Hej, len môžete svoje meno skúsiť, to je jedno, ja používam moje teraz. HNS a pod H napíšte A a pod N napíšte E. Hej, a samozrejme hebrejčina píše sprava doľava, toto nemusíme kopírovať, môžeme teda to písať po našom zľava doprava. A takto dostanete teda text, alebo ten model, ako to funguje v modernej hebrejčine, keď je hláskovaná. Moderný ivrit tiež nehláskuje, keď máte noviny, tak si musíte samohlásky domyslieť, s tým, že niekde, ako som povedal, môžu byť nahradené spoluhláskami, ale normálne sa text nehláskuje ani v modernej hebrejčine. Takže ešte raz opakujem, spoluhlásky budú veľké písmená plus to Cčko doľava, lebo Alef nie je A, ale je to spoluhláska, ktorá sa nevyslovuje. V slovenčine ju máme tam, kde prerušíme hlas. Hej, takže keď dáte, povedzme, pootvoriť, tak medzi o je Alef. No, to je prerušenie hlasu. Tento Alef je, preto ho musíme spomínať, pretože to čítanie, ktoré je diskutované, Jehova, vzniklo práve dodaním písmen alebo samohlások zo slova Adonaj do slova JHWH. Takže teraz skúsme si napísať, napíšte si veľkými písmenami J, H, V, H. A vedľa toho, možno trochu ďalej, doprava, to Cčko otvorené doľava, D ako Dana, N ako Norbert a J ako Jaroslav. No. To Adonaj, hej, pod to Cčko si napíšte prečiarknuté A,
to je tzv. Polosamohláska, teda je to zvuk A, ale taký krátky ako A, skoro ako keby to bolo len A v takom anglickom D, ale je to názvok na A. Pod D si napíšte malé O a pod N si napíšte malé A. Takže v tom, priamo, na pravej strane máte slovo Adonai s tým, že v riadku sú písmená Alef, D, N a J a pod nimi sú vokál, tie samohlásky E, O, A. Tieto samohlásky, tá polosamohláska takzvaná, prečiarknuté A, sa do tej, na tú ľavú stranu zapísala pod J, ale nezapísala sa ako prečiarknuté A, ale ako to, čo môžeme napísať ako dvakrát prečiarknuté E. Teda je to zvuk E, znovu nie je to názvok na A. A zdá sa, že Masoréti preto tam nedali to prečiarknuté A, polosahnú hlasku A, ale tzv. Šva, aby zabránili omylu a čítania Jahve. No, pretože keby tam boli dali to Ačko, tak by ten predčítavateľ sa mohol pomýliť a prečítať to Jahve. A tomu chceli zabrániť, takže polosamohlásku A zmenili na polosamohlásku E. Prepáč, prečo tomu chceli zabrániť? No pretože to bolo zakázané. Aha, rozumiem. Tam bol strach z toho, že sa vysloví Jahve a zoberie sa to nadarmo. No, a že to bude rúhanie. A to, čo som hovoril, to spojenie. No, takže za každú cenu zabrániť výslovnosti Jahve mohlo viesť k tomu, že to A z Adonai sa zmenilo na E, pod H sa dalo O z toho Adonai a pod V sa dalo A. No, takže vidíme, že spojením slov Adonai, teda samohlások zo slova Adonai, pán, so slovom JHVH vzniklo Jehova. Máte to? Áno. Je to jasné, hej? Takže toto spojenie je to, ako keby ste do môjho mena, Hanes, dali povedzme samohlásky z vášho mena. Ak máte tam dve, tak by mohol vzniknúť Hinas, alebo proste niečo, nejaký smiešný zvuk. Dôkaz toho, že v tom slove ja, JHVH, keď ho máme ako Jehova, sú samohlásky zo slova Adonai, je napríklad v tom, že na tých miestach, kde Adonai, Jahve, ide spolu, lebo na niektorých miestach, napríklad prečítajme Genesis 15.2. Abraham povedal, pán, hospodín, čože mi dáš? No, takže tam máte pekne, tam to je Adonai, Jahve. Uh-huh. Takže keby ten čitateľ, predčítavateľ, nezabudneme, že v hebrejských a starých dobách sa Biblia viac predčítavala, ako čítala. Pretože nebola tlač a ľudia nemohli mať drahé zvitky doma, ani nevedeli mnohí čítať, aj keď Hebreji vedeli oveľa viac čítať ako iných národov, ale proste nemali doma Bibliu. Takže išlo od predčítavanie a ten predčítavateľ by bol čítal Adonai, Adonai, čo už nedávalo zmysel. Tak na tých miestach sa do slova JHVH dali samohlásky zo slova Elohim. Takže tam máme E a I. Hej, polosamohlásku E, takže do JHVH si môžete dať na tomto mieste pod J prečiarknuté E a pod V I. Teda nie prečiarknuté, ale normálne I. A pod H? Pod H nič. To O tam bolo vynechané a pravdepodobne sa počítalo s tým, že to V je možné čítať ako O, ako sme si povedali už na začiatku, že niektoré samohlásky, teda spoluhlásky, zastupovali samohlásky. Takže buď sa počítalo s tým, že to ten čitateľ vie, alebo že to V sa bude čítať ako O. Mm-hmm. Hej, keď sa vrátite tam späť, kde som hovoril o tom, že ktoré samohlásky, ktoré spoluhlásky zastupovali samohlásky, tak tam vidíte, že O bolo zastupované písmenom V. Hej? Takže to
tam by sa potom muselo čítať Jehovým. Mm-hmm. Hej. Takže to zase, tam je, dá sa povedať, dôkaz toho, že hláskovanie JHVH nie je skutočný zvuk, ktorý sa tam predpokladal. No, že vždy sa počítalo s tým, že keď prídeme k tomu menu, tak budeme čítať niečo iné. Budeme čítať buď Adonaj, alebo budeme čítať Elohim, v prípade, že pred JHVH je Adonaj. Takže myslím, že toto je jasné, áno? Áno. No a to je teda, sme teraz dospeli k tomu, že odkiaľ sa vzalo Jehova. Uh-huh. Hej. Teraz by som rád, aby sme čítali, teda sa venovali tomu, že prečo si myslíme, a toto je bežný názor, teda aj v židovskej encyklopédii, že sa to malo čítať Jahve. Tak prvý dôkaz, alebo prvé svedectvo, neviem, či môžem nazvať dôkaz, je v gréckych autoroch, ktorí dávajú svedectvo, keď to počuli vyslovovať. Teda evidentne ten zákaz nebol taký, že by nikto nikdy to nevyslovil. A tu je niekoľko mien, Diodorus Siculus, Origen, Hieronymus, Clemens Alexandrie a tak ďalej, a Theodoret, zaznamenali, čo počuli. A to, čo zaznamenali, bolo na niektorom, niektorí hovoria, že to Židia vyslovujú ako Jao, iný Jae. Clemens Alexandrie napríklad zapísal Jahu, hej? Že sa to vyslovuje Jahu. Takže Samaritáni údajne to vyslovovali Jabe, alebo Jabe. Hej? Lebo keď gréčtina píše betu, tak nie je isté, či to je B alebo V, lebo gréčtina nemá písmeno V. Takže David je niekedy písaný s betou. Takže to samaritánske vyslovovanie mohlo byť Jave. No, takže to sú svedectvá, ktoré nie sú úplne totožné s vyslovnosťou Jahve, ale teológovia si myslia, že pravdepodobne toto naozaj smeruje k tomu vyslovnosti Jahve. Dobre, poďme teraz k tomu, že prečo si myslíme, že to má byť Jahve. Ako sme čítali v Exode, Boh sa predstavil menom Ehje, Asher Ehje, som, ktorý som. A to jeho predstavenie je odvodené od slova byť, čo v hebrejčine znie Hája. Teraz Hája historicky znelo Háva. Takže J bolo pred historickej gramatike V. Takže Gesenius, napríklad autorita hebrejskej gramatiky, hovorí, že Hája je to isté, čo Háva. Ak by niekto si to chcel skontrolovať, tak sloveso byť v tomto hláskovaní nájde v Nehemiášovi 6.6. Môžeme si to aj prečítať. Nehemiáš 6.6. Počuť medzi národmi, aj Gešem to tvrdí, že sa ty a judovci zamýšľate vzbúriť, preto staviaš hradby. Podľa týchto rečí sa chceš sám stať ich kráľom. No a to stať sa kráľom je od slova byť a tam máme hove. Takže aj v modernej hebrejčine, keď hovoríte, že niekto je alebo stáva sa, tak sa nepoužíva ho je, ale hove. Tam je vau. V. Takže ha ja a ha va sú synonymá, alebo znamenajú to isté, hej? Len majú iný zvuk. Takže toto je veľmi dôležité pre Jahve, lebo tam nemáme Jahje od Haja, ale Jahve. Takže od toho môžeme vidieť, že stále to môže byť zo slova Haja alebo Hava. Teraz dôležité je, že pri slove Haja napíšte si H, J, H. H, J, H. A pod to teda si dajte pod H, A, aj pod J, A. Komplikácia je v tom, že pri týchto slovesách, a to už asi do toho tu nemôžeme ísť, ale kto vie hebrejčinu, tak vie, že to sú slovesá nepravidelné, v ktorých to posledné písmenko H
nezastupuje žiadnu spoluhlásku, ale je to zvuk A. No. Takže to je komplikácia, že na začiatku máte písmeno H, v strede je J, ktoré pri tej forme, ktorá je v tom slove Jahve, sa mení na V, ako Hava, a posledné písmeno je len samohláska. Môže byť H, ale môže byť aj E. A tento tvar, ktorý Jahve predstavuje, sa v hebrejčine volá hifil, a hifil je kauzatívny tvar, ktorý hovorí o tom, že to sloveso niečo spôsobuje. Takže ja tu nechám, poprosím prečítať 5. Mojžišovu, 17. kapitolu, 17. verš. Tam máme paralelné sloveso, ktoré veľmi podobne znie, čisto gramaticky, ako Jahve. A budeme si to potom teda čítať v hebrejčine, ale najskôr to prečítajme po slovensky. Nesmie mať kráľ. Nesmie mať mnoho žien, aby sa neodvrátilo jeho srdce, a nesmie mať mnoho striebra a zlata. No a to mať mnoho je v tom kauzatívnom tvare, že nesmie to rozmnožovať, a tam máme od slova rába, všimne si hába, rába, to H posledné, v tom rába je tiež len samohláska, a v hifíle, v tom kauzatívnom tvare, je jarbe. Hej. Takže tá hebrejčina znie v lo jarbe lo našim. A nesmie si rozmnožiť množstvo žien a nesmie si rozmnožiť množstvo zlata. Hej. V záha v lo jarbe lo mo. Teda nesmie mať príliš mnoho alebo veľa zlata. Takže to rába sa mení na jarbe a hava sa mení na jahve. Tak toto nie všetci prijímajú a ja nechcem to byť nejaký dogmatický, ale ak je toto forma hifílu, teda kauzatívna forma slovesa, tak nádherne súvisí s tým, čo vlastne Boh naozaj je a jeho akože najhlbšia funkcia pre bytie, ak sa predstavil ako som, ktorý som, tak Jahve by znamenalo ten, ktorý pôsobí alebo dáva bytie. Ten, ktorý pôsobí existenciu. No, takže od Hája sme prešli k Hava a od toho Hava, tej forme, ktorú hebrejčina nazýva hifil, kauzatívna forma, a to je on pôsobí existenciu. Takže to je vlastne možnosť prežiť, že vždy ja, keď sa cítim závislý na Bohu a prežívam to, že Boh mi dáva v každej chvíli existenciu, tak vlastne vtedy prežívam meno Jahve, čo je najvyššie zjavené meno v hebrejčine, v hebrejskej Biblii. V Novej zmluve máme meno Otec, ale to Otec je tiež, ktorý dáva existenciu, a isté, že ju nedáva len ako ľudský otec, že ma splodí a koniec, ale že ma neustále udržuje. Takže to je k výslovnosti a významu mena JHVH. Ja si teda myslím úprimne, že keď milujeme Božie meno, tak ho máme s láskou vyslovovať Jahve, ale s úctou, aby sme neprestupovali Božie prikázanie, lebo určite ho nemáme brať nadarmo. Takže tým by som to uzavrel, ak sú nejaké otázky. No tak mňa by zaujímalo, ako keďže my nehovoríme bežný hebrejsky, že či ten zákaz používať to meno sa naozaj vzťahovalo len, ako sme teda hovorili, na ten originálny tvar toho mena, alebo a v žiadnych iných jazykoch nie je žiadne iné meno zakázané alebo zneužiteľné. Či to je vyslovene len toto jedno, ten jeden tvar, ktorý je v hebrejčine? Tak určite si myslím, že zákaz použitia Božieho mena nadarmo sa vzťahuje na každé Božie meno. Lebo vždy, keď hovoríme o Bohu, tak hovoríme o jeho bytosti. A ak niekto rúha Boha, tak určite hreší. A to každý cíti a vie, a preto to aj robia ľudia, ktorí rúhajú. A nerúhajú meno Jahve, rúhajú meno Boh, alebo proste nejaké iné. Ale
ten zákaz je osobitne na meno Jahve, pretože to je to, čo sa nazýva posvetné meno. A Boh týmto odhalil svoju pre Židov najlepšie bytie svoje. Môžeme o Bohu hovoriť ako o esencii, teda o svojej podstate. Takže ja si myslím, že kresťan alebo človek, ktorý miluje Boha, tak osobitne, keď číta meno Hospodin, tak by si mal uvedomiť, že za tým je toto meno, ktoré už len myslieť máme s úctou. Teda odpoveď je, že každé Božie meno, nech je akékoľvek, je posvetné, lebo označuje svätého Boha. Ale zvlášť meno Jahve je to, ktoré sa dotýka našej najhlbšej podstaty, lebo naše bytie je to, čo treba zachrániť a naše bytie je to, čo je odvodené od Boha. To tajomné, mysteriózne som. Čiže v tom prikázaní, v desatore, keď je nevezmeš meno Božie nadarmo, tak sa nemyslel pán len toto jedno meno, ale aj... Ja predpokladám, že tam sa myslelo toto jedno meno. Áno. Mhm. Ja si myslím, že tam je chránené meno JHVH a preto je aj vlastne ten problém s jeho výslovnosťou, lebo ho Židia prestali vyslovovať, aj keď podľa nejakej... Podľa nejakých zdrojov som čítal, že nejaké mystické sekty židovské nikdy neprestali to slovo vyslovovať, teda to meno. Že tam boli skupiny, ktoré to vyslovovali. Mm-hmm. Ako tajomné. No, samozrejme, že použitie mena ako nejakého zaklínadla je zakázané. My nemôžeme Bohom manipulovať jeho menom. Tak to je bratie mena Božieho nadarmo. Ak ja si myslím, že použijem meno Jahve, alebo nejaké, ja neviem, špeciálne meno a to sa mi niečo otvorí, lebo ja to začnem ovládať, tak to je čarodejníctvo. A to je za tie mená Božieho nadarmo. No a moja posledná teda otázka je taká možno trochu provokujúca, že ako to je s nami? Teraz si niekoľkokrát toto meno spomenul. Keď oni sa tak veľmi, veľmi, veľmi vyhýbali tomu, aby ho spomínali až do také miery, ako tí masoreti sa snažili v podstate priam až urobiť čokoľvek preto, aby sa to ten správny tvar nevyslovil. Áno. Ako si to môžeme my dovoliť vysloviť? A či to predsa len, keď by sa to vyslovovalo napríklad to Jehova takou výslovnosťou, či to nie je bezpečnejšie pre kresťanov? Tak ja už som povedal, že Bohu záleží na srdci a na viere a nie na správnej výslovnosti. Lebo nakoniec, ako presne tie hlásky a samohlásky znieli v ústach Dávida alebo Mojžiša, to nemáme zaznamenané. Takže je trošku iluzorné mať predstavu, že my tu rekonštruujeme, ja neviem, presné znenie a evidentne Bohu záleží na srdci a nie na tom. Takže keď Spurgeon hovoril Jehova, alebo nejaký z Angličania nazývajú Jehova Jaira a tak ďalej, čo Jahve Jire je v hebrejčine, tak asi by sme nemali z toho robiť nejakú drámu, ale na začiatku som povedal, ak milujeme Božie meno, tak chceme byť čo najbližšie k originálu, k tomu, čo on sa takto predstavil a chceme mu dať to, čo nám on dal a čo čaká od nás. Mm-hmm. Takže ja by som skôr povedal, že to vec lásky a nie nejakej dogmy, ktorou sa máme súdiť alebo čo. Boh súdi naše srdce, ak máme obavy z tej výslovnosti, no tak to nevyslovujeme. Ale uvedomme si, že akékoľvek meno použijeme, tak potrebujeme ísť k Bohu s rovnakou úctou. A keďže toto slovo tam je a zdá sa, že vieme, čo znamená a vieme do tej miery gramaticky, ako má znieť, tak ja by som povedal, že buďme s úctou rozumní a použijeme to, čo vieme. A súčasní Židia to teda ako vyslovujú? Súčasní Židia stále, teda ortodoxní, to nevyslovujú, dokonca keď zapisujú v angličtine meno Boh, God, tak O vynechajú, aby bolo jasné, že sa to nemá vyslovovať, to meno Jahve a tak ďalej. Takže stále sa zdržujú a hovorí Adonai, a keď nájdete na internete čítanú Tóru, alebo teda celú hebrejskú Bibliu, tak všade, kde je Jahve, tak čítajú Adonai. A tento prístup sa pokladá za starozákonný, alebo môže sa to... Je to rabínsky prístup, ja som ho prevzal, keď učím hebrejčinu, keď som ju učil, tak som študentov učil, aby tam dávali Adonai. Nemyslím si, že to je nejaká povinnosť. Treba vždy povedať, že pozor, tu vyslovujeme meno, ktoré
Boh zakázal zjať nadarmo, takže mali by sme sa sústrediť a uvedomiť si, to je môj Boh, ktorý mi dáva. Proste s uvedomením a s láskou ho vysloviť, keď ho už vyslovujem. Samozrejme, ak niekto sa nedokáže sústrediť, lebo niečo a číta a vysloví, tak nemyslím si, že Boh nie je milostivý a ja neviem, čo od nás čaká, čo nedokážeme, preto dal za nás svojho syna, že nedokážeme byť ani plný lásky, ani plný sústredenosti a tak ďalej. No ale nemali by sme byť ľahostajní k tomu, čo s tým robíme. Ďakujem.